Wearables, teda elektronika, ktorá sa dá nosiť, spravila poriadnu revolúciu. Meriame si tep, sledujeme stravovacie návyky, počítame kroky či kontrolujeme naše športové výkony. Zaujímavosťou však je, že kombináciou niektorých životných funkcií dokážeme dokonca merať i emócie. Nemeckí vývojári prichádzajú s aplikáciou, ktorá sa postará o to, aby ste videli mapu mesta v trochu inom zmysle. Nebudú to len geografické informácie, ale aj emocionálne. Vyvinuli sme androidovú aplikáciu, ktorá analyzuje ľudí, monitoruje a ukladá dáta zo senzorov smartfónu či hociakých externých senzorov, ktoré napríklad merajú tep srdca, teplotu alebo vodivosť pokožky. Tieto dáta sa ukladajú, posielajú a zdieľajú pomocou internetových služieb. Zaznamenané informácie potom dokážu vývojári vizualizovať pomocou aplikácie GeoVisualizer. Informácie získavame vďaka smart náramku, ktorý funguje podobne ako smart hodinky. Meria vodivosť pokožky, jej teplotu a z týchto faktorov vieme, že osoba, ktorá nosí tento náramok, je napríklad v strese. Využití je však oveľa viac, povedzme i pri takej turistike. Takto môžeme skontrolovať, či sa turistovi výlet páčil. Využiteľnosť tejto technológie sa pritom v budúcnosti plánuje aj v sektore s názvom geomarketing. Ak napríklad kráčate v meste a chcete vedieť, aký dojem majú nakupujúci v obchode, môže vám práve geomarketing pomôcť rozhodnúť sa, či tam vojdete. Na mape si totiž môžete skontrolovať tzv. Emocionálne grafy. Môžete takto sledovať emócie ľudí, ktorí opúšťajú štadión. Niektorí sa ponáhľajú, iní sa hnevajú, viete, či je to tam preplnené, alebo či sú ľudia pomalí podľa toho, ako sa hýbu. Toto sú stresové situácie a dokážeme ich monitorovať aj pre organizátorov. Tí sa môžu potom pokúsiť situáciu zmeniť. Technológia však nezaznamenáva len stres, ale aj pozitívne emócie. Pekné výhľady, ktoré ponúka výlet v horách, ale aj dých vyrážajúce kultúrne pamiatky. Všetko sa dá vidieť v spomínanom grafe. Všetko je pritom už dostupné. Tieto smart náramky sú k dispozícii. Vylepšenie senzormi, ktoré merajú teplotu či vodivosť pokožky, je už vonku viac ako rok. Po spárovaní so smartfónom tak môžete mať stále informácie, ktoré sa dajú ďalej využiť. Kým aplikácia TrackMe je dostupná len na Androidoch, samotná geovizualizácia s emocionálnym plánom sa dá pozrieť aj na systémoch pre Mac, na Linuxe či Windowse. Keď teda v lete pôjdete na dovolenku, možno sa oplatí si v danej lokalite cez spomínaný vizualizér prezrieť, ktoré časti dovolenkového mesta nesmiete vynechať a ktoré treba radšej nechať na pokoji.